Dneska som tu s Gamernubom a dneska budeme hrať obidva na mojej kraxi. Dobre, užite si toto video, dajte like a odber a ideme na to. To bude ťažké video. Budeme. Přikazujky. Rozbít to. Pojedem. A potom. Otoč sa. Je, to je hrozné. Výmeň mi. Daj 5. Nápoje, zober nápoje. Keksy. Daj keksy. Ale nápoje rozlukovali. A vyber zbraň. A čo, zlato? A vyber zbraň. Zlato. Zlato nechcem. Dobre. Daj si! Vidieť náboje. Nevidieť náboje. To je hrozné. Otačaj obrazovku zarovno. Super, ber. Dobre, a daj vodičku, ideme teda. Však. Áno. Jekať! Ja som dobrý. Yes! Poďme tam. Čo robíš? Nerob. Asi tak bez... kostel. Nie, tam je... Tí ľudia padajú. Teraz idem do takého. Robíš? A ty prečo hejte? Čo? Fakt? A zase to príde. Prečko je slider. Zober ho. Nie sú ruky, tak ho zober. Yes! My sme dali kill! Ten typek ani nevie, čo sme za. Dobre. Bereme si zbranie od nich. Prepni. Ber dramganu. Oho. Čo to je? 158. 30 dní. Džunderka. Čaj, ty máš. Dobre. Choď hore. Vodami. Ja chcem len ty. Čo robím za ja? Ona zabije! Ne. Ideme na ďalšie kolo. Zase sme tu. Dobre, daj M-ko. Označíme. Si dal jump. Tak už pôjdem na toto. Čo máš? Aby sme skrát... Prosím vás, dajte odber, toto video sa ťažko, ja mouta pri režie. No. Ja idem iba do tego. Všetci! Toto porobia. Tri. No ja viem. Jump Gulu potrebuje.
Idome. Aha, ešte počkaj. Toto. Uj. Tu je. Strieľajú. Musíme ísť do bez. A ako máme riadiť, keď iba sa dívam na jednu stranu? Jak sa spustil wheel? Dobre. Už ide v pohodu. Okej. Počína. Oh my god. Bereme ešte do zásoby a dobre, baterky. Dobre, poď. Ideme na Nie, takto. Pozeraj tam dole. Čo to je? On má tam označ. Čo to je? A to Myslíte, že to je ľahké? Tak si to skúste s nejakým kamarátom. Nahrajte. Nahrajte tak. Poď hrať sa, ja to vypočím. Kam chod tam do kýcha. Vystroj droh, nič roky. Nič drohy. Tento sa nedá, tam je väčší. Otoč sa dozadu. Yes! Sme hore. Lepšie, keď si to vezmeš a ja. Jo, lebo s nami. Tam, stadiaľ, teda. Tuto i tam. Dobre. Ideme po ňom? Alebo vodičku. Aha, poďak. No tak, jedenkrát. Keď to teraz už tak jeden. Jo, jeden. Dobre, prebí. Pozri tady. Trip. Dole po niekom strieľal. O, pozri sa. 5 kg. Pozri sa tam. Bereme na bojíky. Počkaj, čo to je? Pozri sa. Nie tam, doprava. Tuto. A, dávaj. Hore boli dobre, ja to som... Prebí. Snajperka! To, keby sme Ale to dali... mňa dá. Keby sme dali... On mama! Dobre, dávaj. Vymeň! Ja som dobrý snajper, neviem. Ale toto... Yes. Kam ideme? Dávaj. Dopredu nám. Ať toto prebí. Najlepšie motor. Mythika, legendarka. A 3 rerka. Aj píkej. Dobre. Hej, čo robíš? Prestaň. Ideme. A, medaľon! Ideme tam a Nie do toho stromu si. Ja cez to nič nevidím. Na strechu. A co to dá nám strechu. A ja to by mali... Teraz nejde. O! Som počul rybu. A ja som počul blesk. A blesky už odstrajil. Vlastne. Prečo nesprintuješ? Tu proste cválaš. Ja dneska sa stranu myslie a chcem pomôcť.
Sme v strede. Ideme tam. Tak sa. Tam jeden. Nie, čakaj. Choď robiť. Rýchlo, padaj! Chvíľa. Dobre, takže ty si šipný. Prestaň, ty si dal emóty. Sniper! Nie, nevadí. Prečo si bol vôbec? Otáč. Rip. Dobre, ľudia, sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a vidíme sa o ďalšom. Ahojte.